Aj tento rok vás chceme v mene Trnavského útulku poprosiť o 2% z vašej dane. Každé euro sa zíde, každé jedno, a to nie je fráza, ale fakt, pretože finančná situácia útulku je mimoriadne vážna a útulok teraz doslova bojuje o prežitie. Na stránke trnava.utulok.sk nájdete predvyplnené tlačivo na poukázanie 2%, ak ste klasický zamestnanec. Rovnako tam nájdete údaje, ktoré treba vpísať do vášho daňového priznania, ak ste umelec, živnostník alebo SROčka. Srdečne ďakujeme za každé jedno euro z vašich 2%. A ak by ste sa rozhodli venovať útulku aj finančný dar, číslo útulku nájdete rovnako na stránke www.trnava.utulok.sk v sekcii Kontakty. Ešte raz ďakujeme.